správnu odpoveď? Ruka hore, kto si myslí, že pozná správnu odpoveď? Tak myslím si, že z tých influencerov je tu podľa mňa len Koza Bobkov, ale môj osobný názor je taký, že Koza Bobkov nie je len influencer, ale jeho vzťah k autám a motorsportu je obrovský. Samozrejme, celý jeho content na Instagrame je o tých autách, čiže myslím si, že auta ako také patria k motorsportu, takže snažil som sa to spojiť dokopy. Samozrejme, rally takisto je len rally, či na dvoch kolesách alebo na štyroch, takže to sme sa takisto snažili prepojiť dokopy a samozrejme som si dovolil zobrať svojho priateľa Erika Kajsa ako aj Števa Svitka dokopy, aby sme trošku zveladili ten závod. Takže. Myslím ťa, kde vznikla v hlave myšlienka posadiť Števa na sedadlo spolu jazda? Podľa mňa to nebude psychicky pre ňa OK. Tak myslím si, že Števo je zvyknutý na náročné psychické situácie, takže myslím si, že si s tým hravo poradí a samozrejme možno je to Števová budúcnosť, aby vyskúšal aj 4 kolesa, takže uvidíme, ako sa budúcnosť vyvinie. Takže, húpli sme do toho. Thank you.
Tak zatiaľ sme na priebežne na prvom mieste. Držte nám palce, aby sme to dotiahli do zdarného konca. A rýchlosky sú ťažké, veľmi rýchle, samozrejme na srdiečko, v čom mi pomohla tá kopna. Troška sa na to zvyknúť, ale samozrejme mám obrovské rezervy, pretože sa zvykám na nové auto, takže veľmi sa ho ešte bojím. Určite to nevyužívam naplno, ako by som mal, takže. Ale držte nám palce. Je to také divoké, bijeme sa tam o sekundy, čiže ísť toľké kilometre v závodnom tempe a zavodiť a prejsť toľké kilometre naozaj v sekunde je dosť ťažké na psychiku, je to tam naozaj, tie pasáže sú bláznivé, čiže je to tam plný obmedzovač, ak sa dá, stále to tam vrčí, zvučí ten obmedzovač, takže uvidíme, čo to dá, zatiaľ držíme prvenstvo a smerujeme do konca, do poslednej etapy, takže budeme pevne dúfať a veriť, že spravíme to svoje, budeme sa sústrediť na naše zatačky a snažiť sa vyhrať závod. Stalo na konci, samozrejme čisté bláznostvo, pretože pred štartom začala prietrž mračien, boli sme na najtvrdších pneumatikách a mali sme pred sebou výzvu bojovať o prvenstvo, takže stalo sa také divoké veci a také krízy, ktoré sme mali počas rýchlostnej skúšky, že ďakujeme tam hore, že sme to dotiahli do cieľa a podarilo sa nám vyhrať a hlavne som z celého srdca vďačný a šťastný, že som pomohol, podarilo sa mi tomu môjmu Emilovi Horňačkovi splniť ten jeho životný sen a vyhrať úspešne prvýkrát v živote jeho domáci podnik Rally Tatry, takže a hlavne ďakujem všetkým organizátorom, ľuďom, ktorí tu prišli, to naozaj, naozaj skvelé podujatie a ďakujem všetkým, ktorí nám fandili. Ďakujem, ahojte.